Takže ahojte, ja tu zdravím všetkých kozorozcov. Poďme sa pozrieť, čo vás čaká v mesiaci september, aký bude, v akých energiách budeme, na čo si dávať pozor. Uvidíme, čo nám kartičky ukážu. Samozrejme, výklad je všeobecný. Nedá sa, aby rezonoval so všetkými. Zahlcený, premnožený, zavalený, pretížený a na spodu balíčka vďačnosť. V septembri môžete tu mať viacej buď roboty, môže byť na vás toho strašne veľa. Hej? Na toto si dávajte pozor, aby ste sa nepreťažili, aby ste možno nestratili v ohľadne niečoho motiváciu. Možno ste si viacej dali, alebo dáte teda viacej niečo, čo zvládnete. Alebo teda tým, že ide september, už začína školský rok, hej, že možno toho bude strašne veľa na to robota, poviem príklad deti a proste veľa bude na vás toho. Na toto si tu dávajte pozor. Vedma, rozvíjej sa ve své súčasnej situácii. Tu máte, držte prostor. Takže možno niekto sa aj venuje nejakému rozvíjaniu, možno niekto tiež buď kartám, alebo nejaký lektor by chcel byť niekto, hej, nemusí to byť len karty, ale proste niečo ste sa možno začali rozvíjať, tak držte si to, ale hovorím pozor, aby na vás nebolo toho veľa, lebo môžete stratiť motiváciu. Hej, že možno chcete hneď všetko, tak na toto si dávajte pozor, aby ste nestracali takú tú motiváciu potom. Jak sa hovorí, pomaly ďalej zajdeš. Probudzený kundalení. Probuď svoju vášeň životu. Na spodu balíčka, živoucí svetelné energie, vnímej krásu života. Takže užívajte si možno viacej ten život. A začnite sa rozvíjať. Rytier pentaklov a na spodu balíčka máme smrť. Vy tu budete niečo ukončovať v tom vašom živote a vy pôjdete si pre niečo, pre nejakú stabilitku, hej, možno pôjdete nejakými pomalšími krokmi, alebo je vhodné presne, aby ste išli nejakými pomalými krokmi. Takže dávajte si pozor, aby ste sa veľa, hej, nedali si na seba veľa. Poviem príklad, že presne, že prebuďte nejakú takúto vášeň vo vašom živote, užívajte si každý jeden deň v živote, hej, berte proste aj tie zlé skúsenosti. Ide o to, aby ste si užívali každý jeden deň vo vašom živote. Ale presne, nedávajte si, poviem príklad, že možno vás nápadne, že chceli by ste sa niečo nové naučiť, alebo tak, a aby ste sa neprihlásili na veľa kurzov, aby ste veľa toho nerobili, hej, že poviem príklad presne, že môže byť robota, potom nejaké kurzy, alebo proste dajte si veľa toho do života, alebo si poviete, že chcete začať viac športovať, tak budete každý deň behať, budete cvičiť do toho a poviem príklad, že doteraz ste nič nerobili a že dáte si do toho strašne veľa
vás to môže rýchlo aj prejsť, takže pomaličky. Spravte si nejaký taký ten mesačný plán, hej, že čo budete teraz riešiť, ale fakt, že tak pomaly. Ale je tu nejaké zaletenie, nebudete vedieť, kde vám hlava stojí. Takže na toto si dávajte pozor, lebo potom vás všetko rýchlo omrzí. Peťka mečov, nejaká porážka tu je, alebo tu mohla byť. Slniečko. Takže pre niekoho môže sem ísť aj niekto nový. Nejaká nová láska, niekto proste nový. Alebo môže sa vám vraciať niekto z minulosti. Ako pre koho, hej? Pre niekoho to môže byť niekto nový. A pre niekoho to môže byť niekto z minulosti. Alebo nejaká taká tá vaša spriaznená duša. Vy ste tu možno o niečo bojovali voľakedy, hej? Bol tu nejaký boj, ktorý ste možno aj prehrala, hej, je tu nejaká prehra, bojovanie tu bolo, ale nakoniec vy ste neboli aj tak v tom živote šťastní, alebo vás to možno nenaplňalo. Vy tu fakt budete niečo ukončovať, niečo sa vám tu zrúti. Hej, to môže byť aj tá prehra, že proste niečo vám tu spadne, niečo vám tu nevidie. Ale vám tu vyjde potom slnečko. Proste všetko sa deje pre niečo. Takže nemajte z toho, že sa vám niečo v tom živote nepodarí, lebo vás to čaká niečo nové, niečo lepšie, niečo, čomu sa otvoríte, čo vám dá takéto naplnenie, takúto stabilitu, takúto istotu. Pre niekoho hovorím, môže to byť nová láska, môže to byť nejaká nová práca, môže to byť nejaký nový projekt. Len pre vás je veľmi, veľmi dôležité, aby ste si užívali každú chvíľu života. Aby ste si nenaplánovali, že poviem príklad, že si tam dáte a prihlási sa na taký kurz, alebo proste, že dáte si strašne veľa do toho života, lebo vás prejde taká tá motivácia. Hej? Takže na toto si tu dávajte pozor, hovorím, spravite si nejaký plán, niečo postupne robte, hej, pokiaľ ste nešťastní v nejakej práci, v zamestnaní, ukončite to, hej, napíšte si, poviem príklad, nebaví vás toho, jak vzhľadnete toto video, zapnite si a hľadajte si nejakú novú prácu, alebo napíšte si tu výpoveď, hej, proste niekto môže dať 2-mesačnú. Za 2 mesiace si určite niečo nájdete, hej, kto hľadá, ten nájde, ale presne sú to také pomalé kroky, postupne robte nejaké kroky, alebo tužite sa v niečom presne vzdelávať, tak ešte vydržte, poviem príklad, tej práci, keď tam máte nejakú stabilitu, a popri tom si zaplate nejaký kurz, ale zase, aby toho nebolo veľa, že teraz, hej, že doteraz, poviem príklad, ste nič nerobili alebo neriešili to a teraz presne začnete robota alebo pre niekoho škola, kurzy, začnete do toho športovať, že dajte si strašne veľa toho, lebo proste všetko sa vám zbúra. Všetko. Nič vás nebude baviť. A užívajte si presne taký ten každý deň, takú tú každú chvíľu. Ďakujte za to. Poďakujte, že ste sa, poviem príklad, zobudili, hej, ráno a povedzte si, čo budem dneska robiť, idem si teda zabehať. Hej, ale hovorím, nedávajte si tam veľa teraz, že budem každý deň behať, budem cvičiť do toho, budem, ja neviem čo, dám si 5 kurzov nejakých a ani jeden nedokončíte. Hej? Takže pomalými krokmi, pomalé nejaké plány si robte do nejakého budúcna a hlavne venujte sa tomu, čomu ste sa začali venovať. Nezdávajte to, hľadajte to, zmysel, vám sa to tu podarí. Je to niečo možno čo dlhšie, alebo pre niekoho to môže byť niečo, čo dlhšie buď sa tomu venujete, alebo chceli ste sa venovať, tak si choďte za tým. Ide vám to tu v tom septembri. Kto neverí v úspech, nemôže byť úspešný.
Dokud sa tvoje pranie nesplní, s nikým o ňom nemluv. Hej, nás pod balíčka. Takže nehovorte o svojich prianiach, o svojich cieľoch nekomu, lebo aj kamarátka vám to môže, ale tým nemyslím, že v zlom, hej, ale veľakrát človek závidí a potom to nevidie, hej. Takže spravte si nejaký plán, cieľ a hlavne nebojte sa nejakej prehry. Vy môžete mať aj strach z nejakej prehry, že to nevidie, že moc snívate, že sú to len vaše sny. Venujte sa tomu, ale hovorím, pomaly ďalej zajdeš, pomalými krokmi. Hej, lebo dneska ste možno tu a na ďalší rok budete úplne vysoko. Takže je to o tom raste, o tom učení a fakt vy pôjdete do takej tej vašej stabilitky. A verte si, keď nebudete veriť ten váš úspech, že sa to raz podarí, tak proste sa to aj nemôže podariť. Hej? Však každý, kto aj, poviem príklad, začal podnikať, alebo teraz idete otvoriť novú reštauráciu, tak nebudete na druhý deň milionári, môže to trvať aj roky. Ale keď niekto si povie, že už som na to starý, alebo nechce sa mi niečo budovať, radšej zostanete v nejakej stabilite, ktorá vás ani nebaví, kde sa nikam neposuniete, než by ste si tie roky niečo budovali a proste raz to príde, hej, raz tie veci prídu. Ale musíte si viacej veriť, viacej si dôverovať. Fakt je tu takéto slnečko, taký ten úspech, niečo, na čo ste čakali, naplnenie, stabilita, niečo nové. Hovorím, niekomu tu môže ísť aj proste aj tá láska a hlavne probuďte nejakú tú vášeň životu. Hej, že proste fakt sa tešte z maličkosti. Lebo vy keď sa budete tešiť z tým maličkosti, potom začnú prichádzať tie veľké veci. Ale pokiaľ sa človek neteší z ničoho, nič ho nebaví, je frustrovaný, tak proste nemôže prísť niečo nové, niečo veľké. Hej? Takže verte si ten úspech, lebo ono je to na ceste. Ale samozrejme je to na vás. Na nikom inom. Nikto iný to nespraví, len vy. Ale nedávajte si viacej toho, než dokážete uniesť, zvládnuť. Hej? Aby neprišlo presne tá demotivácia, frustrácia, že vás to presne baví, že vás to omrzí. Hej? Rozvíjajte sebe svoje súčasné situácie. Rozvíjajte možno intuíciu, alebo tak. Hovorím, môže sa tu niekto viacej duchovnú venovať. Choďte za tým. Proste keď vás niečo baví, každá práca je na celý život. Musí vás to baviť. Hej? Keď človek sa pozerá na peniaze, že veľmi veľa zarobím, nikdy sa vám nebude dariť. Takisto, poviem príklad, niekto tuží si kúpiť penzión, hej? A proste chceli by ste na to zbohatnúť, tak proste nezbohatnite, ale keď si kúpite nejaký penzión, teda keď máte peniaze, alebo teda zoberiete si úver a bude vás to baviť, budete tam žiť, baví vás tá práca s ľuďmi, baví vás nejaké takéto prostredie a proste je to láska na celý život, tak ten úspech raz príde, alebo tí ľudia sa k vám budú vrácať, hej? Ale keď to budete robiť len pre peniaze, tak proste neponúknete to, čo by ste mali, tak proste ten človek vám už nikdy nepríde. Takisto to, či sú to karty, či je to numerológia, či je to, ja neviem, čokoľvek, čo vás tu baví, čo vás tu naplňa, čo by ste chceli a hlavne, kto nemá jasno v živote, spraviť si to jasno v tom živote, čo by ste chceli, čo vám vaše srdce hovorí. Každý má niečo, každý má na niečo talent, len treba ho nájsť, treba ho objaviť, hej, neporovnávať sa s druhými, že ten dokáže to, ten je taký. Každý má to svoje. Takže tak. To bolo pre vás. Ja vám veľmi pekne ďakujem, držím vám palce a užívajte si viacej život. A verte si viacej. Hej. Lebo ide k vám váš úspech. Ahojte.